My sme zatiaľ, čo sa týka moderovania, spomínali len tvoju moderátorskú parťačku Aťku, k Motrikovu, avšak vy ste sa dali neskôr dokopy s Ľudskou Barmošovou v rámci moderátorskej dvojice. Nový podcast televízie JOJ o zákulisí našej práce. TV JOJ Newsroom. Vo všetkých podcastových aplikáciách. Dobrý deň, vážení diváci a diváčky, ale aj milí poslucháči a milé poslucháčky. Prihovárame sa vám tu dnes zo špeciálneho povolebného dielu a ja v štúdiu vítam dvoch stand-up komikov a absolútne výnimočné osobnosti, ktoré veríme, že neopustia túto krajinu. Po mojej pravej ruke je to Joe Trendy. Dobrý večer, ďakujem. A.k.a. Mikuláš Vareha slovenského podcastu. Mám svoje princípy. Toto ti zostane. Som rád, že to ďakujem, uchytilo. Ďakujem, Sanko, vážim si to. A po Teovej pravej ruke je Samo Trnka, stand-up komik, herec, tam stačí herec ukončiť. Všetko. Dostali sme sa do také zvláštnej situácie. Aktuálne nám rozprávajú, počujeme tak viacero hlasov. Na jednej strane máme Petra Pellegriniho, ktorý bude tou povestnou drahou nevestou tejto koalície alebo akejkoľvek koalície, keďže tých možností nemáme nepreberné množstvo. Ale zároveň nám rozprávajú aktuálne o tom, že treba upokojiť situáciu v krajine. Politici, ktorí do nej, respektíve politik, ktorý do nej 3 roky aktívne prilieval oheň. Olej do ohňa prilieval aktívne. Áno, prepáč, olej do ohňa prilieval doslova benzín. Tkačenko si už píše do kalendára blábosov. On to má, áno. On to nie, takže prilievali nie že olej do ohňa, ba priam až benzín. To tak sa vyjadril okrem iného aj sociológ Michal Vašečka, aby si nemysleli, že to hovorím ja. A zároveň tu máme druhého politika, ktorý hovorí o tom, že nás čaká vláda mafie. Pritom podľa kritikov jej sám takzvane rozvinul červený koberec. Takže aké bolo volebné ráno pre vás, chlapci a muži? Akože menej pozitívne ako to, keď som išiel spať, ale... Ty si aspoň išiel spať, to je akože výborné. Išiel som sa povedal, že no však okej, že to... Videl ja som jak sa sčítal... Išiel spať, keď už to bolo dodrbané. To fakt? No. Ja som nevidel, ja som povedal si, že akože okej. Ale ja som išiel spať tak opitý, že mi to vtedy nevadilo. Ja, tak to je dobrá stratégia. No. Mne došiel alkohol, tak som išiel... A to si sa opil už akože od zúfalstva predtým, alebo... Ja som bol pozrieť kamarátov v nemenovanej centrále, nemenovanej strany, kde mali večer a tam som si vypil teda s nemenovanými kamarátmi. Z nemenovanej politickej strany, nemenovanej centrály. Lebo akože však to, že nevyhrali, neznamená, že tie percentá nie sú krásne. Ale aj tak nádej je prekurzorom sklamania. Jak myslím, hovorí Tkačenko. Silná myšlienka. Alebo Šoltes, teraz neviem. Šoltes hovorí. Toto je Šoltesová veta. Tak áno, to sa na neho ináč podobá. No nič, tak napriek teda tomu, že som aj sa pripravoval na najhoršie... Aj sa to na ňo bude podobať len z väčšej diaľky. No. V každom prípade ráno som sa zobudil s opicou nielen fyziologickou, ale aj teda takou náladovou, že som si rozlepil som oči. Pozrel som si tie grafy už teraz s nejakými 95% výsledkami a som si povedal, že i chuj. Grafy chmatý. Ja som normálne, že ráno vstal, že ako prvé, že idem si pozrieť percenta, ale hneď na mňa vyskočila vlastne, neviem, cez aký batavibata zás oslava na Kráľovej holi, keď spievali, čiže som vedel, že asi to nedopadlo úplne tak, ako Exit Poll náš milovaný rozprával. A som si povedal, že no, musím ísť robiť to isté, čo vždy, čiže som sa schúlil do klopka a plakal som z prche. To je taký môj štandardný začiatok dňa, čiže akože nechcem to meniť, proste. To je tradícia.
tradícia. Tradície človek, treba dodržiavať. Nenechám ich vyhrať. Človek musí mať nejaké rituály. No. Áno, áno. Hej, čiže vlastne takto som začal deň. A pokračovalo to ďalej. No, mňa žena vyhnala aj s deťmi teda na prechádzku a jak som tak kráčal po tom nábreží, tak som sa pozeral na tých ľudí, že ktorý za vás túto volil toho Fica zas. Kámo, každý štvrtý. Ani v Bratislave nebol ne, akože zanedbateľný. Všade bol ten výsledok Smeru. Inak nebol. Akože aj tá mapa, vlastne, čo bola vlastne celá červená, občas niečo modré, tak veľmi občas, ale akože fakt tam boli, že malé rozdiely aj to PSK a Smeru v niektorých. Vieš, čiže okej, vyhral tam Smer, ale niekde PSK, ale zase PSK tiež niekde len tak v Skalici, myslím, že tam úplne tesne. Bolo, čiže tie rozdiely, že nie sú, že úplne, že strašidelné. Ale ako výsledky. Ale stačia tie áno, rozdiely. Áno, vieš, áno, áno, to je presne, nepýtajú sa ťa, že ako si prehral. Áno, alebo ako silno chceli ľudia, aby si zvíťazil, keď to tam vhadzovali do urny, vieš. Že... Čiže... Inak ja by som si tým pádom akože vypýtala rovno obrazok exit polu, lebo musím povedať, že ty si mal nádhernú prúpovidku k exit polu, ktorú ťa poprosím zreprodukovať v tomto podcaste. Čiže tam sme videli, toto je exit pol agentúry Focus pre televíziu Markíza, iba aby som ozrejmila, oni to zverejnili už počas moratória, ale ako slepú mapu. Nevidiacu. Čiže sme mohli hádať, kto má aký výsledok a teda nepotvrdilo sa. Absolútne nič sa nepotvrdilo z toho, dá sa povedať. A ja som presne, že veriť exit polu je ako veriť horoskopu. To je vlastne úplne to isté, táto veľká myšlienka, myslím si, že celých volieb, čo som povedal, sa bude niesť. Mne to prišlo ako ešte tie videá, vieš, čo bývali kedysi, že dieťa dostalo, že krabicu a tam bolo PlayStation a strašne šťastné. Mm-hmm. Ďakujem, rodičia vybral to a tam boli ponožky. Vieš, čiže akože, podľa mňa, že toto sa stalo tiež teda ľuďom, ktorí chceli, aby vyhralo PS. Keď si kúpeš hamburger podľa obrázku. Tak... Áno, áno, a potom tam vidíš, je... ešte vidíš, ako kuchár do toho tam bije a tak, kopniky. A do deti taká zošuverená vec. Áno, áno. Otvoríš z toho a vôbec tam tá rajčinka nekuká voľne, je tam taká vyblednutá. A on by tam povie, že ak však je teplý, však som o mikrovonke zohrieval, vieš, a ty máš byť spokojný. Tak, inak čiže... môžeme prejsť aj na ďalšiu ukážku, čo je konkrétne teda oslava Smer na balkóne. Je to screenshot, to sú len teda informácie do réžie. A tam teda... Tá oslava prebiehala tak, že v podstate Robert Fico, líder Smeru, ktorý je teda aj víťazom volieb, dostal 500 000 hlasov. Dosť dobre. Cením. Dobre, no, jedna Bratislava. Hej, dostal jedno hlavné tak, mesto. Tak sa vlastne neukázal medzi novinármi celý večer. A to je od neho neobvykle, to nechápem tomu, že sa toto stalo. On keby nemal dobrý vzťah k tým novinárom. To nerozumiem, to je divné. Takto si chce budovať, akože dobré vzťahy s novinármi. Ale ráno už teda počas tej tlačovej konferencie popoludní, včera vlastne v nedeľu bola 3, myslím, že bola 13:15, tak tam už práve sa nasadil taký uzmierovací tón. To aj sa novinár ktorom poďakoval, že teda pokrývali a že ich teda zaujíma, ako to dopadne so Slovenskom. S tým, že... Ako to povedať? Že kolegyňa prišla aj vo vysielaní s takou zaujímavou tézou, čo sa tohoto týka, a tá sa bola to, že či teda Robert Fico sa ide naozaj že upokojiť po tej vyčerpávajúcej kampani, alebo to bola len povolebná únava. Dajme tomu, chvíľku bude podľa mňa taký, že dobrý, akože, že povedal, že ty vole, že aký vymenený. Čo? Však už to bolo, párkrát bolo, že bol taký kľudný, umierený, a potom vyšiel nejaký prvý článok a už sa to spustilo. To bolo, no. Keď mali jednofarebnú vládu, tak bol zrazu tam bol medík na novinu. Normálne, na dovolenky chcel pozvať, dobre. A hneď sa to tak rýchlo zmenilo. Ja som si nažal aj tak, že toto na Kráľovej holi, čo spievali, aj tak to nie je také zlé, ako to video, keď Andrej Kiska spieval na Kráľovej holi ešte tesne pred voľbami. Neviem, či ste to videli. Áno, to bol extrémny bizar. Toto bolo... Čiže Andrejovi ide spev rovnako ako stranická politika. Áno. Čiže... Že založil stranu Za ľudí, aby v týchto voľbách podporoval SAS. Takže... Áno, ale poručil ľuďom voliť demokratov popri tom ešte aj. Čiže... A nevoliť progresívne Slovensko, lebo veď s kým sa zostaví vláda. Presne. Už o to nemusí trápiť. Pamätáte si, ak ste ma volili minule, jaká to bola sprostosť? Tak si to poďte zopakovať s nejakou inou malou stranou. Áno, že poďte do toho. Rozkošné. Ešte k tomu exit polu, mne sa chce povedať, že to není problém podľa mňa tej agentúry. To je problém tých ľudí. Tých ľudí, čo vychádzajú
jasné. To myslím, že Vašečka hovoril, že proste tí ľudia nechcú hovoriť, čo volili. Bojovníci a že majú ešte že majú ten pocit, že ale som s vami vydrbal. Že som, pardon. Ja nie, to si teraz citoval si doslova. Ale vieš, že čo to vypovedá o tomto národe, že chcem byť zapeklý, že vlastne tie elity urobili dobrú robotu. Tí ľudia vedia, čo majú povedať, že volili, aby neboli za škaredých. Že oni vedia, čo sa očaká, aby povolili. Že toto sú tie dobré voľby vo voľbách. Áno. Ale budú aj tak proste robiť prasačiny za top lentou, lebo môžu. Hej, tiež akože si myslím, že uvidíme, čaká nás veľká show, ale uvidíme, jak sa to vyskla. Samozrejme, že vy si čo myslíte? No, Pele, jak sa rozhodne? No ja si myslím, že Pele, keby mohol, tak pošle Fica do prdele, ale nemôže, no, lebo tam strana... má Erika Tomáša, ktorý zase horko lutuje, že kedy od toho Fica odišiel, podľa mňa. Akože tak nech pošle Erika Tomáša. Erik Tomáš celú tú kampaň trpel, že Pane Bože, nám to klesá, kde som ja mohol byť, keby som nebol býval. Skoro Kovačiča zbil vtedy počas diskusie, niečo tam teda nezbil, ale utočil na ňo tam. Dobrý deň, ako sa máte, pán Tomáš. Ale tak toto je už, akože prosím vás, je útok na úspešné predsedníctvo. Prosím vás, nemusíte byť taký útočný na mňa. Čiže ako to bol celkom zábavné. No Erik Tomáš ináč, hej, to je taký. Ale Denisa Saková bola druhá. Vlastne v Hlase mala najviac hlasov. Denisa Saková. No tak lebo vieš, to je formálne oblečená už len menom. Áno. Vždy zaslušnú. Áno. Aj keď je Tepláková je Saková, vieš, to je výhoda. Potom ten oný Miloš Kostým, ten ďalší pán, čo bol. Že by takto bol. Ale Edita Pončo, tá neprešla. No. To je príliš cudzokrajné. A Erik Tomáš má aj dve mená. Vidíš, proste nechceme byť tieto exotické pokusy. Keď sa voláš Erik Tomáš, no to vyzerá, vieš, to je, keď ješ do vegetariánskej reštaurácie a všetko je príloha. Áno. Takto Tomáš. Áno. Čiže ako kuskus, keď bol preložený peace and peace. Peace. Čiže to bolo tiež veľmi pekné. Čiže to je taký Erik Tomáš, že peace. Vidíš, ďalšie meno máme. To je výborné, ako sme šikovní. Potom exit pole, ktorý sme si tu teda takto No nemali by sa už robiť exit poli. Normálne mi vypadlo slovo. Ja ešte stále trpím spánkovo. Koľko si nespala? Prečo sa nerobí 20... Interpol? Vieš čo? No ináč toto presne. Interpol máme to. To aj znie tak, že musíš odpovedať, lebo budeš mať problém s tou medzinárodnou agentúrou. Vieš čo, bola som hore nejakých 27 hodín s tým, že som sa zobudila deň predtým 6:30 a druhý deň som išla spať nejak tak okolo 12:00. Čiže chceš povedať, že si nespala dlho, hej? On sa ma pýtal, že koľko som nespala. Že koľko som spala, Je to vyžiadaná informácia. Áno, to je vyžiadaná. Ale akože však 27 hodín akože nespať... 27, nie 127. No to je jedno, akože ja ti hovorím teraz... To už by som inak vyzerala. Však ale to je bežný festivalový víkend, ale akože... No, ale v mojom veku, vieš... To už není také, jak to bývalo kedysi, že za 3 hodiny som spala, za 3 dni som spala 3 hodiny a bola som akože relatívne ešte v pohode. Zlatá študentská éra ešte môjho bývalého života. Ale pre teba festivaly pre mňa Istropolitana na VŠMU. Vieš, takže Medzinárodný divadelný festival týždňový a tam to bolo také, že tam boli veľké spánkové deficity počas toho, keďže každý večer bola afterka. Čo? Roborod vám čítal mali Marii poéziu o banáne, alebo... A tak, vyzerá? Presne tak. Zaujímavé. Dobre, to je cena Oscara konci... Čepana hneď. Tak vidíš to. To je cena akákoľvek. To stačí, že je to, že tam Roborod a dostane to cenu. Kde sa prihlásíš, tak tam vyhráš. Nech sa páči, tu máte víťazstvo. Ja som študoval umenie a my sme hrozne ľúbili dejiny výtvarného umenia, lebo to sa zhaslo a premietali sa diapozitívy. A potom, keď sa zažlo, tak my traja v zadnom rade spolužiaci takto vykotení. A nezačali ste chrápať? Ale áno, to sa nám stalo, že v prostred hodiny učiteľka zažala, teda pani profesorka, magisterka zažala svetlo a nám to teda mala za zle, že sa nepozeráme na Degasa s patričnou úctou. A to ti hovorí aj doktor, keď máš cukrovku, ste diapozitív. Uh-huh. Čiže... Ja vám to premietnem. Vašu budúcnosť? Toto je celý diapazón? Áno. Tak pán Kreas, není to dobré? No, ale k tomu, čo si nastavil, že či teda, že, alebo ty si to... ja neviem, ja som... My sme tu ako kolektívny komik. A vy ste tu dneska jeden kolektívny komik a ja som jeden tretinový moderátorka. Áno, ale dobre ti idú tie veci, nevadí. Tomu Hanzelovej som zaopravila, vieš, aby mi nedošiel nejaký hate mail. Ale... Nájde sa.
Ale teda podľa mňa si poďme pustiť ukážku s názvom Beňová reakcia, lebo to podľa mňa dáva všetky odpovede na to, čo ty si nastolil a ty si to čiastočne zodpovedal. Dneska budem len tak prštekovať. Môžeš. Na vás. Vládu vidíte reálne z tohto. Viete čo, no tak podľa tých výsledkov, aké sú, no tak asi Hlas a SNS, no. Presvedčíte Hlas? Hlas? Jasné. Ja neviem, bolo to krátke, stručné. Ja neviem, či som, neviem, či som niečo arogantnejšie, akože toto bolo úplne, že... To nebolo arogantné. To bolo Hlas... Jasné, že ich, akože mi to prišlo, že úplne, že si robí, to takto si to že čítal? Hlas sú úplný žebraci. Akože mne to tak z nej vyšlo. A ja som na druhý deň si pozrel celú tú tlačovku Smeru a jak stala pri tom Ficovi. No vyzeral tak natešená, usmiatá, vyzerala jak proste, že keď si na narodeninovej oslave, na ktorej jej otec kúpil poníka, ale proste dá jeho až potom, ako povie príhovor pred celou rodinou. Tak ona tak natešenie čaká, vieš, pri tom onom. No je, to bolo akože extrémne, že aké grimasy tam ona robila. Oni v tom Smere celkovo tie grimasy, celkom dobre im to ide. To bolo veľmi, veľmi smiešné. Aj keď Erik Kaliňák, toho som nevidel robiť grimasu. On má neustále taký ten výraz, že áno, ja tomu rozumiem. Áno. Áno, však som ano, dobre hovoria moji spolustranici, áno. Áno, áno, a ktoré... Môže byť, áno, áno, áno. To počujem prvýkrát, ale tvárim sa, keby druhý. Áno. No, podľa mňa to nebolo od tej Beňovej arogantné. To... Myslíš, že to bolo také, že čo sa ja mal vôbec pýtate? Ja myslím, že to pozornému divákovi ona vyslala signál, že Hlas je náš ešte pred rokovaním, že tie rokovania už sú vybavené, to len treba Peleho presvedčiť, že to bude lepšie takto. Áno, áno. Akože som čítal aj niečo, že keby sa Pele rozhodol, že ísť PS-kom, čo je asi fakt, že mala šanca, tak vlastne, že aj tak by tak Fico vyšiel sám. No, že Fico by postupne aj tak všetkých tých jeho poslancov si tam pekne one, nejak ukecal, čiže... Nie, to by práve, že ten Hlas mohlo zachrániť, že dostanú tí ľudia nejaké posty, ale kto vie, že či by to bolo tak lukratívne spojenie, jak s tým Smerom. No. No a hlavne, či by to nebola aj že voličov, či by takto vlastne ako keby neoklamal Pellegrini, lebo však väčšina voličov z Hlasu, ich druhá možnosť okamžitá je Smer, nie? Čiže, že by boli taký... Isté, že? Taký... Áno. Tam že by boli z toho... Prekryv, Peťo, prečo? Peťo. Peťo však, viete... Ale zase... No. Ja si teraz... Povolebná matematika nepustí, buď alebo, no ja tak si... bolo to alebo. To sa nakreslil. Ja si teraz zakonšpirujem, ale tak si skúsme si tak predstaviť, čo je podľa mňa úplne nereálne, ale skúsme si to iba tak na chvíľočku predstaviť, že... Mám. Vzhľadom... Ja ešte... Vzhľadom na to, že čo veď otvorene sa hovorí o tom, že Robert Fico s Petrom Pellegrinim sa na ľudskej úrovni neznášajú takým spôsobom, že spolu akože nedokážu komunikovať, no. Že nedokážu sa spolu ani rozprávať. Že by ten Peter Pellegrini povedal, že dobre, choďte, ale bezo mňa a že on by tam teda... A čo by on robil potom bez nich? Tak nejaký... Bol by v parlamente najvyššie 3 roky a uvidelo by sa. Aha, by bol taký ten nezávislý. 3, ty už rovno si dala, že padne tá vláda? Asi nie, dobre, asi, tak 4. Asi. No ale pozor, akože tá, ona, tá koalície... Opravujem sa 4, lebo asi je nereálne. No, že síce, ale keď chybu. By zobrali SNS, lebo to je ďalšia vec, ktorá sa skloňuje, to sú časované bomby, tam si videla. To je ako také TNT tam, podľa, treba krát 10. Tam treba čakať, kedy, neviem, Šimkovičovať, či ak sa volá, TV Slovan prišla o dobrú moderátorku, ale... Prišlo TV Slovan o dobrú moderátorku, sa ja pýtam. Takto, povedzme si, že lepšie, keby bola moderátorka ako poslankyňa. Podľa mňa môžu byť aj moderátorka, aj poslankyňa. Aha, to, no vlastne, hej, ale môže. Ona, podľa mňa... V tomto prípade sa nevylučuje nič s ničím. Takže. Podľa mňa ona a Kufovci je otázka času, kedy vlastne, že odídu ako keby a začnú si nechať podľa mňa... Aby sa mohli priživiť na niekom ďalšom? Do ďalších volieb? No, tak oni sú takí, aj ten Taraba, aj keď že Taraba normálne ten má podľa mňa ambíciu na šéfa SNS. Toto som inak práve chcela povedať, že tiež je ďalšia taká konšpirácia, ale veď už aj tak Boris Kolár naznačoval pred voľbami, že taký Tomáš Taraba by bol oveľa lepší líder SNS-ky ako taký Andrej Danko, ktorý je inak jediný, ktorý sa dostal to za je toho aké... do toho parlamentu. To je výborné. To je smiešné, ale vezmi sa, že akí Pokémoni sa tam dostali. Však videli ste toho Huliaka?
tom polovníckom, ja on som... podľa mňa, čo mal problém, nevidel, no. Čo mal problém, že ho tam s flintou nepustili, že on, však ja idem potom to na diviaky, pustíte ma, vieš, no je, že tak vyzeral, alebo na nejaký ples. A že Taraba by práve... A tam rozprávne som sa pozeral, že what, to čo je? A že Taraba by práve mohol takýmto spôsobom vlastne prebrať Andrejovi Dankovi tú SNS-ku. Ja by som to tej SNS prial. Nech si to bere. Neviem, prajem všetko, čo tak sa deje tam. Akože videl som aj vyjadrenie a pani bývalej poslankyne Romany Tabak, že keď vstupovala do OĽaNO, mali nejakých 5% iba, vyhrali voľby. Ano. Keď odchádzala zo Smerodina, jak si to ináč upravila, ano. Mali 11%. Ale ona odchádzala iba z klubu Smerodina. Hej, ale to sú fakty. A keď vlastne, že prichádzala do SNS, mala 3% a dostali sa do parlamentu, takže ženy, motivujem vás. Áno. Ja som ju náš videl, keď išla... Ja som jej za to vďačná ako žena, že nás tak... Super motivujú. Si namotivoval. Ako sa cítiš na motivovanie teraz? Je to iné ako predtým? Mhm, tak to hej. Presne, že tam ani slova, tam iba... Áno. Ja si myslím, že super. Gesto je niekedy... To je taký Cimrman vlastne slovenskej politiky. A... Kam vstúpi, tam sa zlepší celá situácia. A keď odíde, tak odíde najlepšia. Všeumelkyňa... Všetko zvláda. Podľa mňa neurážame Cimrmana, tak to si to... Myslíš, však, že to by sa ho pozostali mohli ohradiť. Hej. Špiníte pamiatku tejto historickej postavy. Áno. Na tvoju hlavu pôjdu prípadné žaloby, takže... Nehaj na mňa. Od jeho právnikov, ktorí sú tiež... Myslím si, že fanúšikovia Cimrmana sa mi nebudú vyhrážať smrťou. Ano. No, ale podľa mňa ešte než sa dostaneme teda k hlavnému víťazovi volieb, tak ja by som poprosila Soc 3 LDN ukážku, lebo ono to začalo Luciou Ďuriš Nicholsonovou, ktorá nám poslala ospravedlnenie, keďže ja tam opätovne nedovidím, ja si to otvorím na počítači a znie to. Cesta do pekla je často dláždená dobrými úmyslami, preto považujem za nutné, dôležité a správne poslať demokratickej menšine voličov moje bezvýznamné kapslokom. Prepáčte, ospravedlňujem sa. Tam už to mohlo. Ale v podstate akože potom ukázala taký jemný prostredník vlastne tými ďalšími odstavcami, kde teda rieši, že jej odchod od demokratov by teda akože nevyriešil, by nezmenil situáciu ani nič podobné. Čiže toto si môžeme zavrieť, túto ukážku, a môžeme prejsť na... Korzár, a tam je zaujímavé vyjadrenie Mikuláša Dzurindu. Fantastické. Konkrétne znenie je... Screenshot červeno-čierny, poprosím. Stranu Modrý most hit predbehli vo voľbách Piráti, Komunistická strana Slovenska aj SNS. Zlíhali tí, ktorí sa so mnou nechceli dohodnúť, vraví v rozhovore Mikuláš Dzurinda po volebnom fiasku. Kritizoval média aj politických lídrov. Veľmi správne urobil. Čo iné? Čo iné? To mi príde jak kapitán Titaniku, že no tá voda bola hrozne mokrá. Že nie, hrozne ten, veľké vlny boli. Ten ľadovec bol strašne tvrdý. To sa nedá, ten ľadovec. To sme nemohli vidieť. Prečo on práve prišiel sa otočil na našu loď? Prečo akože? V noci? Áno. Hej, to je nefér. To je akože celý ľudia sa nevedeli chovať vôbec, jak nastupovali do tých člnov, čo toto je. Nie. A tá loď, jak bola postava, to sa zlomilo na polovicu. Toto ste už videli niekedy? To sa mi na kánoe nikdy nestalo. A na obec som chcel rybu a dali mi kurá, akože viac odo mňa chcete. A tá muzika no. Slubovali Guns N' Roses a hen tam ten sláčikový orchester. A keď tedy ešte neexistovali Guns N' Roses, tak už sa sťažoval. No. To je, áno, akože Dzurinda je... On sa tam inak tak v tom rozhovore, ja som si ho teda prečítala temer celý, pokiaľ mi teda naštrbená psychika po tomto víkende akože stačila, tak som čítala. A on tam spýtala sa o tá redaktorka Korzára, čo je teda regionálna súčasť SME, tak sa ho pýtala, že či to nepovažuje za zlyhanie, a on tak akože moje zlyhanie? Ja si to takto interpretoval, bo tam bol aj otáznik s výkričníkom, čiže... Ale vieš čo, on... How dare you? How dare you? Ja som urobil všetko. Ale sa Dzurinda... Prišiel som. Dzurinda má aspoň takú tú výhodu, že tie exit poly nevidel, lebo však o 10. už dávno spal, vieš, v jeho veku. Čiže on ráno, keď sa... Vlastne on o 4. ráno, keď sa zobudil, jak dôchodcovia, čiže on podľa mňa... On ešte došiel, ale už vedel, že no 0,5 máme zatiaľ, sčítaných je 80%,
No, čiže ešte 20 voľných to dáme. Vieš, podľa mňa, akože... Tie ostatné pôjdu mne, to je jasné. Jasné, tak akože už sú, sčítali sa tie veľké strany. Ja som maratónec, ja viem vydržať. Presne, viem, že na konci sa tam ukazuje výsledok. Nek odbehol on ten maratón nakoniec, vieme, nevieme? Lebo on mal v pláne... Videl som, že išiel s Mikulášom na... On práve preto bol v Košiciach, lebo on chcel, mal teda akože volebnú noc strávil v Košiciach, lebo išiel ráno na ten maratón, ktorý chcel zabehnúť. Ono, že tam išiel veľa sajfov vyfandiť. Ja neviem v sebe nájsť normálne, že ani že pol bunky záujmu. Ani pol percenta? Tejto, no tak na 0,2% ma zaujíma, že... Mne to len tak napadlo. Toto je, že ultra mega pruser podľa mňa takto malo dostať. To je, že... Ale on nekončí a ďalej chce spájať. Čo chce spájať? Just saying. Just saying. Však ten bude rád, keď ho priberú piráti, že tak pôjdeš na 151. No, mieste. Ale však to už nemal by, veď dobre. Gvarehovi nech ide. No, dvaja Mikuláši. No. Eminem. Okej, máme to. No, ale keď sme boli pri tej Lucii Ďuriš Nikolsonovej, tak mi nedá sa nepristaviť aj pri zvyšnom osadenstve demokratov, keďže teda Lucia Ďuriš Nikolsonová bola pod svojím brandom Jablko len na kandidátke tejto... Teraz som pochopil tú skratku LDN. Lucia Ďuriš Nikolsonová. Áno, áno. No vidíš. A poprosila by som na to musel prísť. Prepáč. No, ako je jebecečko. Jana Vito Ciganíková. Okay. Minule si akcentoval Jana Vita Ciganíková, tak neviem. Alebo to tak aspoň znelo, keď si to povedal. Choď už spať, akože normálne, prosím ťa, že... Toto už je útoky. Dobre, na úspešné predsedníctvo. Ja, že som zlyhal. To som nepovedala, mne to práve, že prišlo také krásne, keď si dal to JBC a povedal si Jana Bita Ciganíková, tak som si povedal, že... Jaj. Ešte sme tu. Ale tak by som poprosila Ukážku Heger vyjadrenie. Znepokojenie, ako vždy. Ja by som v úvode našej tlačovej besedy v prvom rade poďakoval. Poďakoval z tohto miesta všetkým ľuďom, ktorí nám vyslovili svoju dôveru. My to taktiež nepovažujeme za prepadnutý hlas. Každý hlas, ktorý ste nám dali, a bolo ich takmer 90 000, je pre nás záväzok pokračovať ďalej. Na druhej strane dovolte mi, aby som veľmi otvorene a úprimne povedal, nebudeme klamať, je to pre nás klamanie. Očakávali sme lepší výsledok pre Slovensko. Hovorili sme dlhé mesiace, že tou najväčšou hrozbou pre Slovensko je vláda Smeru, Hlasu a SNS. Teraz vidíme, že táto hrozba sa stala realitou a je to ohrozenie Slovenska, či už z hľadiska zahranično-politického, na ktoré sme jasne poukazovali, ale aj z hľadiska spravodlivosti. Strana Smer, Hlas a SNS, ktorí tu nasľubovali lepšie zajtrajšky, akým spôsobom budú naplňať tieto svoje záväzky. A budeme ich konfrontovať s každým jedným sľubom. No. Mimo parlamentu ani nie 3%, strana expremiéra Eduarda Hegera je dokonca aj bez štátneho príspevku za voľby. Ale neboli to prepadnuté hlasy, to je dôležité, to si uvedome. To boli, padli na úrodnú pôdu... Nôtu. Ináč, kde bola Dorota, keď toto točí? Ja som ináč, ja som čítal teraz, že demokratom, že nepomohlo vo voľbách ani angažovanie populárnej speváčky Doroty Nôtovej, že im nezvýšilo preferencie. Tak som vtedy všetko, že to som teda nečakal. Tak na toto na jednu kartu vsadili všetko a nevyšlo to. Tá strana, akože oni tam majú, že celkom taký, že v pohode ľudí. Kde, ako chybu mohli urobiť, že to takto dopadlo, že? Vieš čo, ja som počula inak od zlých jazykov slovenskej politiky. Svoje že... také? To sa ma vždy pýtaš, ale ja ti to nemôžem prezradiť, lebo to sa nerobilo, lebo to boli také off record pobavené komentáre na konto demokratov a tam práve sa riešilo, že Dorota Nôtová je asi tak populárna spievačka ako Eduard Heger, populárny politik. To je veľmi presné, akože tie percenta tomu zodpovedajú. Ten Heger, vieš, no akože reálne, keby tam dáš metlu, že má ten istú výpovednú hodnotu. Akože mne je ho ľúto, on akože slušný človek aj takto vyzerá, že v pohode dá sa s ním, ale
tam nič z toho nejde, vieš, že... A prečo nerozprávala pani Letanovská? Veď tá bola líderka kandidátky. Vieš čo, povedala som si, že stačí jedno vyjadrenie pána predsedu. Samozrejme, že tam sa dostali k slovu aj pani Letanovská, ktorá teda podľa mňa najzásadnejšie pre slovenskú spoločnosť toho je vyjadrenia je to, že sa vracia do služby na ARO. Dobre. Dnes. Okay. Dobre. To mi prišlo. Je dobré, že má prácu stabilnú? Nie, ale to všetka česť, to je... A potom tam bol ešte Jaro Naď a to som si povedala, že už nemusíme zase divákov zaťažovať. A Juraj Šeliga, čo? Čo? Koľko červených čier nakreslil? Áno, a potom mi prekročil. Nepoďakoval sa voličom za dôveru a tam podľa mňa môžeme aj pokračovať a posunúť sa ďalej. Nie, tam môžeme skončiť a oni tiež. Áno, ja si myslím, že... Budú pokračovať, no určite budú pokračovať a Juraj Šuliga. V nejakej 50-ke dostane nejakú funkciu, a neviem, vratník alebo niečo také. On proste... Na úrade vlády. Áno, tam postupne uvidíš, tam on to dá. On je tvoj obľúbený, inak to ja viem. Nie je môj obľúbený, ale akože... Tak lebo rodák. Je to zaujímavá postavička. Už, s takým pekným začiatkom všetko začal tú kariéru a jak... Začal podľa knižky a skončil na... Som 30-ku politickom. No, čo on je taký katolíban tiež, no tak, ale však čo už. No, k tomuto sa dostaneme, lebo to, čo je navolené v tej Národnej rade, je naozaj... Ako to memečko, čo som vám včera posielala, že all creatures are welcome. Mm-hmm. Pozerám si, čo posielaš. Prepač. Tak ti nebudem. Ale za to veľmi, veľmi aktívne odpisuješ. Tak to sa mi na tebe páči. Bol som akurát, teraz samodáva to... jemne nájavo, že keď sa chceme rozprávať, mohli by sme to robiť nie v trojčete, ale mohli by sme si osobitne napísať. Ja si rád prečítam. Však... Rozdám emotikony. Ja som rád, že obhospodarúvávate tú diskusiu však aj za mňa. Riešili sme pracovné veci, no tak prepáč, že ja som pracovne aktívny. Áno, však si, hej. Len to nečítaš a nepozeráš. Ale no, tak nebudeme sa tu hádať, chlapci. To je, jak tí diskutéri, vieš, že článok som nečítal, ale... Videl som. No a teda môžeme podľa mňa prejsť aj k vyjadreniu Sulíka, kde teda SAS takzvané o prsia prešla do toho parlamentu. Čiže mali lepšie číslo ako minule, nie? Nie. Nie. Či nakoniec nie potom? Nie. Mali v minulých voľbách 2020 mali 6 celá niečo a teraz mali... Ježiš, ja to furt búcham do toho mikrofónu. Ale však mali 6 celá niečo, SAS-ka. Ale mali menej ako... Nie, ale mali menej ako 2020. Boli tesne nad. Tesne nad boli. Majú 11 mandátov. Takže poprosím, Sulík, no toľko má aj SNS, vieš. Čiže... Ďakujú. Strana Sloboda a Solidarita ostáva v parlamente, má niečo nad 6% a 11 mandátov. Ustali tak posledné kampaňové útoky svojho bývalého partnera Igora Matoviča. Saska podľa všetkého smeruje do opozície, ale smútok by ste v ich volebnej centrále hľadali zbytočne. Celkom optimista. My to máme v naplni práce s Ďurom, byť optimisté, necháme sa prekvapiť. Pôvodné nadšenie Saskárov ale vystriedala realita. Predseda strany predstúpil pred novinárov, až keď prekročili 5%. Sa presne ukázali, že demokrati, opojení svojim egoizmom, ktorí nastúpili do volebného boja s tým, že idú zabrániť tomu, aby prepadol čo len jeden demokratický hlas, tak vlastne presne toto spravili. Tak možno, že im to bude v ďalších voľbách po naučením. No. Sa mi páči, že keď Sulík hovorí o egoizme. Také to je veľmi. Také uveriteľné. Že... On o tom niečo vie. Áno. Natália, prosím ťa, tebe tie príspevky striha Darth Vader? Lebo vždycky, ak tam je iný záver, takže... Vieš čo, nie, len je korektné akože naznačiť nejakým spôsobom, že to je strihnuté, že to vyjadrenie nejde celkovo. Nemám je biely blik na iPhone, už sme to rozoberali, čiže toto bolo najvýraznejšie. Tak si urob screenshot biely a... Dobre, opustíme túto tému, lebo nie je vtipná, je len traumatizujúca. Vráťme sa naspäť k Saske, ktorá nie je traumatizujúca, je len vtipná. Áno, Sulík ináč nebol nikde v tých diskusiách nedelných. Nebolo, povedala Jana Bito-Cigániková. Braňo Grilling. Na smečku bola Jana Bito-Cigániková a tá povedala, že spí. Becinko tu už konečne. Čo? A tá povedala, že spí Sulík. Jak spí Sulík?
Že Sulík není v diskusii, lebo Spisulík to znie ako nejaký vtáčik. Spisulík. Aha, Spisulík, Štebota. Spisulík. To je, že sa zídeš na nejakom veľtrhu knižnom a tu je pán Spisulík. Áno, ktorý spísal svoje memoáre. Miroslav Váleček. Ale no tak. No, dobre, spal akože, čo ja viem, to je dosť také... A oni nem... No. Tam sa inak hovorí, že možno by došlo k zmene predsedu po týchto... To by podľa mňa Saske pomohlo. To sa hovorilo po každých voľbách. Inak, hej. Ja len hovorím, že sa hovorí opäť ale teraz. Ale dobre, ale... Za koho, prosím ťa? Za Grelinga práve. Za Grelinga? Mm-hmm. Ale keď si vezmeš... Neverím. Keď si vezmeš, tak aj tak, onej Sulík mal najviac tých hlasov zo všetkých tam v tej Saske. Ale mal Diana Vito Ciganíková dúfa, že sa to neudeje. Takáto výmena. No však ja dúfam, že Jana Vito Ciganíková bude dala iba dúfať všetko, no tak čo s ňou? A Braňo Grilling to komentoval, že určite to nie je vec, ktorú budú riešiť na najbližších týždňoch. Vieš čo, až sa niekedy v Saske zmení predseda, tak to bude vyzerať tak, že ten, čo vyhra, sa mu hrozne bude ospravedlňovať a hovoriť, jak mu je to lúto a že on to takto nečakal a že naozaj hrozne... No takto to chcela tá náhoda a Ríško, hocikedy, keď budeš chcieť, tak ja ťa sem pustím do tej riaditeľne, lebo ty si to zaslúžiš. Ty si nám dlho akože verne viedol tú stranu. Ak dovolíš, tak my ideme oslavovať. Ty tu seď a drž balónik. No akože, čo ja viem, či tá Saska... Čo s ňou bude, no? Akože majú šancu byť vo vlade. Až na to, že asi... takú ako... Náhodnú erupciu? Že majú šancu byť vo vlade, alebo on si uvedomil, že vlastne Fico bude ako prvý vyjednávať, čo ten presvedčí všetkých. Keby tak Fico Sasku presvedčil. Že ministerstvo financií už presvedčí. Rob, čo chceš. Nechce ministerstvo hospodárstva Sulík, už vyrastol z ministerstva financií. Už to opakuje veľmi dlho, že tam má skúsenosť, že tam vede plynule. Teda. Dobre, a myslíte udajne si, že plynule pokračovať. Že by to dal, ja kedy si, oné, most, keď asi jeď boli... Nemyslím si. Nemyslím si, ale nemám na to názor, ale podľa mňa by to bolo tak deštruktívne pre tú... akože úprimne ako človek, čo sleduje vyjadrenia Sasky, ja tak si nemyslím, že by k tomuto došlo, ale hlavne preto, že pre tú stranu by to bolo absolútne deštruktívne. No však jasné. Na rozdiel od iných vecí. Na rozdiel od iných strán, vieš, že vôbec Fico nevytúcal tej strany. Toto, že ináč sa neboja napríklad všetci tí, že vlastne, že OK, že ideme s Ficom, čiže to znamená, že máme posledné 4 roky existencie. Mm-hmm. Ale oni sa vedia vrátiť do Smeru. Vieš, podľa mňa tam... Toto sa stane. No, tak Pellegrini nie, podľa mňa. Pellegrini nie. No. Ten už ostane za dverami. Poďme k demokratom. Alebo nech založí stranu so Sulíkom. Keď alebo k PS-ku. Je. Viete si predstaviť Pellegriniho v PS? To len teraz akože toto je len erupcia. Zle začal. On tam patrí od začiatku... Ale bohužiaľ, vtedy bol len Smer. A chcelo by ho PS-ko? Ja neviem, ty si taký, že by si sa v tomto mohol orientovať. Ja netuším, aké majú oni s Pellegrinim vzťahy. Ja si myslím, že tie rokovania prebiehajú veľmi korektne, lebo Pellegrini podľa mňa je korektný človek. Že ten nenarobil si nepriateľov tak, ako si nenarobil bohviakých priateľov. Že je to tak neutrálny človek. Len s tým Ficom proste sú pohádaní. Toto je celé, čo tam háta. Celá strana je podľa mňa za to, že no tak boli sme Smer, sme Hlas a budeme Smer zas. Poďme naspäť. Ale tomu Pellegrinimu sa to akože z duše protiví. Neviem, čo s tým Ficom má rozrobené, ale asi s Ficom sa nedá byť úplne dlho úplne rád človek. No tak ja som tam videl na tej tlačovke, že strašne veľa ľudí, ktorí tam boli radi, že sú tam s Ficom. No Beňová, pozri, jak sa teší, že tam bola. Ale celý čas, kde je? Celý čas z Ríši, v Europarlamente, no tak... Lebo ona už vyzerala, že ako sa vykašle na celý Smer a takto kedysi, že keď pôjdu s fašistami. A to bolo ináš geniálne. Tak ale má malé dieťa, potrebuje peniažky. Veď toto. No, každopádne. Zaujímavé veci sa diali aj na centrále SNS, kde sa tiež Andrej Danko neukázal celú volebnú noc, čiže v tomto tak v podstate akože faloval Fica. Prečo to voláme zaujímavé veci? To sú že štandardné veci, čo sa môžu tam... Lebo zaujímavá vec nastala potom. On bol na tej centrále, ale bol aj so zvýškom, teda kandidátov, bol v takom akože VIP salóniku.
A medzi novinármi sa ukázala iba Romana Tabák, čo teda zhodnotila aj moja kolegyňa, ktorá teda pokrývala SNS-ku Viktória Nemetová, ktorá sa doslova vyjadrila, že objavila sa medzi nami len Romana Tabák, ktorá si však zrejme len pomýlila miestnosť. Ona totiž to chcela ísť na iné poschodie a skončila teda na tom poschodí, kde boli novinári. Čiže trošku sa trošku zablúdila. Však ale ona s týmto netriafaním, však aj keď Lasicovi dala sviečku ku smetnému košu. To bolo tiež akože pamätné, čiže ja si myslím, že pre nej je to úplne že taký bežný jav. Ale mne sa páči ešte v tom, čo tam bolo, že vlastne, že ako Andrej Danko neumožnil novinárom denníka NSP vstup do volebného štábu a že strana to oficiálne zdôvodnila nedostatočnou kapacitou. S tým sa nedá nesúhlasiť, že strana SNS má nedostatočnú kapacitu. To je úplne, že neviem, či úplne sme sa všetci trafili do tej istej, ktorú myslíme, ale akože s tým sa dá súhlasiť, že prepáčte, nemám dostatočnú kapacitu, nemôžete tu ísť. Pán predseda nemá kapacitu prakticky už žiadnu. Áno, áno. Tak. Ale videli ste jeho vyjadrenie, čo dalo Šimečkovi? Nie. Že Šimečka vyzerá teraz ako taký smutný pudlík a že je z toho, že veľmi rád, Danko, že vlastne, že Šimečka, že nevyhrali, že iba je taký smutný pudlík. Ale ja neviem, koľko máš, 18% a ty máš oné, ledva si tam preliezol. Ty si zo svojej strany preliezol iba ty, inak tam máš... Áno, to je najlepšie, vieš. Po chrobátiku zviezli... Však keď vyšiel ten exit poll, keď tam mali 45, podľa mňa Danko sa zavrol do tej svojej izby, vieš, oni, že Andrej, poď, nejdem. Vieš, že nejdem a potom oné, Andrej, už sme tam preliezli. No tak ide medzi vás, hej. Ináč si jediný z SNS-ky a že... Tak idem naspäť. Idem naspäť, prepáčte. Takže... No. Áno, som si troška urobil situáciu v mojej hlave. A čo? Ale veď kreuj, od toho si tu, vieš. Vieš, vedel by si si... Ja neviem, že 4 dní dozadu predstaviť, že ti bude chýbať Andrej Hrnko? Anton Hrnko. Anton Hrnko, teda pospravím sa pánu Hrnkovi. Mám tu voľný pohár šálko. Ale vieš, že povieš si SNS a ty si predstavíš tam tých Hrnkov všelijakých a si hovoríš, páne Bože, zase SNS. A teraz zrazu, keď povieš SNS, si musíš predstaviť Tarabu, Kufovcov, aj toho... Šimkovičov, Huliak. Huliak sa volá? Ten polovník? Áno. A to si hovoríš, že však ten Hrnko, keď rozprával, to malo hlavu a petu. Takže boli to... Áno. Ale v zásade to malo istú štábnu kultúru. Áno. A predstavíš si tých Tarabovcov, jak tam kopu do toho farmára z hociakých príčin. Kufovci kopali, nie? Kufovci? Taraba uražal prezidentku. Kufovci, dobré, Kufovci. Pardon, ospravedlňujem sa. Kufovci majú takéto tieto rôzne nejaké problémy s pôdou. Skôr s agresivitou, ale... Že ľudia sú proste na pôde, ktorí oni chcú, aby bola ich. Ty vole, to sa nerobilo kedysi, že v nejaké... To taký ruský štýl. Pár storočí dozadu sa nerobili skôr takéto veci, či... Ne. Vieš čo? Čo bolo, môže byť znova. Čak, a toto je asi ten personálny Však materiál. Však je teraz moda takéto retro, čiže akože chápem. To je personálny materiál, ktorý predtým znárodňoval. Hey. No, tak oni v tom si pokračujú. Si predstav, že retro týždeň je v Lidli a prídeš tam a vlastne tam ťa do kopu Kufovci a zoberú ti byt. Áno, áno, áno. To je naše. Podľa mňa môžeme prejsť na PS-ko, nech si teda to najlepšie necháme nakoniec, takzvaného teda, nie takzvaného, ale skutočného víťaza volieb, ale pustíme si teda, ja si ospravedlňujem za môj Darth Vaderovský strih, ale proste, budeš to musieť tam zniesť. Teraz budeš počuť aj ty, no. Budeš to musieť zniesť a ja teda poprosím PS vyjadrenie a potom mám na vás pár takých otázok, nad ktorými sa ja zamýšľam už od včera. V prvom rade chcem znovu zopakovať a znovu poďakovať všetkým, ktorí prišli voliť a pochopiteľne špeciálne tým, ktorí volili Progresívne Slovensko. Nesmierne si vážim tú vysokú dôveru, ktorú hnutie PS v týchto voľbách od voličov dostalo. 18%, vyše 500 000 hlasov, to je najviac, ako kedy liberálna strana v moderných slovenských dejinách získala. Zároveň treba povedať, že voľby vyhral Smer, čo samozrejme rešpektujeme, ale zároveň si myslíme, že je to veľmi zlá správa pre Slovensko a zlá správa a ešte horšia by bola, ak by sa Robertovi Ficovi podarilo zostaviť vládu. Ak sa to udeje tak, ako prezidentka pred voľbami avizovala, tak poverenie na zostavenie vlády dostane Robert Fico. No napriek tomu, vlastne práve preto,
A tak, ako som hovoril aj v kampani, našim cieľom stále zostáva a urobíme všetko preto, aby sa to nestalo a aby na Slovensku Robert Fico znovu nevládol. Načapaný. To vyjadrenie Michala Šimečku bolo také pokojné. Na druhej strane Lucia Plaváková bola u nás ráno hneď 8.30 sme mali debatu s víťazmi volieb na JOJ24 a TV JOJ. Akože s tými stranami, ktoré tak nejak vyšli. Svoje morálne víťazy. Smer neposlal práve svojho zástupcu, lebo povedal, že okiaľ nebudú úplne definitívne výsledky, oni to komentovať nebudú. Aha. Čiže oni to teraz budú čakať, lebo je 99,98. Čiže oni idú čakať navždy. Kým v Prešove sa nevstúpi do svedomia tá pani. K Prešovu sa dostaneme, ale... To nikto nikdy nepovedal ináč. Ale no poď. Ale. Bratia Tymkovci určite. Ja neviem, to PS-ko v tých debatách podáva tak slabý výkon. Slabý? Mhm. Jak to, že nekričí a nie po ľuďoch? Nie. Vyslovene, že, lebo ty potrebuješ byť ale aj trošku priebojný v tej debate a potrebuješ aj trošku budiť taký dojem, že si vieš vziať ten priestor. Vieš, lebo tam ten moderátor tam nie je od toho, aby ťa vodil za toto, ruku, že v tomto prípade pri pani Plavkovej, že dobre, Luci, poď teraz, ti dáme túto, ty niečo nám tu teraz povieš, vieš. Ja, že takto vieš, ona. Že za ručičku vodenie. A ja beriem, že boli unavení, len to nebolo len to volebné ráno, ale s tým PS-kom sa to ťahá, tak povediac dlhšie. Chcú byť akože asi strašne, že slušný a takto, ale... Vlastne, no, ale to väčšina týchto debat, pokiaľ tam neboli nejakí tí fanatici, tak boli také, že všetci že čakali, kým ich moderátor vyzve. Akože bolo to málo skákania. Keď je veľa štúdiu, tak vlastne sa to ani nedá. Len zase toto je tiež skill, ktorý musíš získať, že to není len tak. No a podľa mňa, že nikto z nich nemá skúsenosť s politickou debatou v televízii. A to, že Šimečka je podpredsedom Európarlamentu, v tom parlamente to pravdepodobne prebieha o dosť usporiadenejšie, že nemusí tam on treskať do stola, aby získal chceš slovo. Chceš povedať, že niekde je to lepšie ako na Slovensku? Nie, to by som si nedovolil. Dobre, ale ja už som si myslel, že nie si vlastenec. Nie, to by som lebo si nedovolil. Lebo sú také debaty, aj môj záver, a to som písala tú debatu, bol taký, že ja som mala pocit, že tam je len Erik Tomáš. No a to je talent, no. To je hrozné. To je veľký talent. Ja akože nevidel som. On bol v inej televízii kedysi. Markize. No dobro. On bol tam? My, ako všetci vedie, my expandujeme našich redaktorov iba do hlasu. Ale je to teda ich rozhodnutie. A Braňo Ondruš? No, bang. Ja len toľko. Braňo Ondruš? Však ten bol v Markize, nebol aj v Jojke a potom išiel do Smeru. To... Nie? Toto ide ďaleko do histórie tejto televízie. No, tak, my sme dodali nášho bývalého redaktora Sama Migala do hlasu aktuálne. Migal odtiaľ to. A nie som si istá, či nie aj Valera Ferka, ale ten u nás není už teda, akože v našej televízii není dosť dávno. Ja som ho videl chodiť s Andym Vinsonom na tie motivačné blaboli. Čiže vďaka vášmu importu je hlas aj mikrofonický, hej? Musel som. Nielen vizuálne. Ale teda Samo Migal sa zatiaľ nezdá, že by vytlačil výsledok, ktorý by mu garantoval poslanecký mandát. Takže... Prvýkrát počujem to meno, tak... Nepoznáš Samuel Migal? Poznám Samuel Trnka. To je pre mňa oveľa viac. Ja ti ďakujem, Tejko. Ďakujem aj ja. Ďakujem ti. Založíme si stranu. Nemôžete tu city prejavovať, ak sme... Čierno. Profesionálne. Buďme profesionálni. Ďakujem. Preto sa teda v súvislosti s tým PS-kom natíska aj taký názor, že či im vlastne tie 4 roky v opozícii neprospejú. Určite, akože 4 roky v opozícii strane neublížia na renomé. Na nič nemajú dosah a vedia byť za tých pekných, že vedia blokovať veci a vedia o tom rozprávať a reagovať na témy, ktoré vláda musí prinášať. Čiže to je jasné. Ale zase pozor s tým blokovaním, vieme, ako to dopadlo po ponožkách, hej? Tento cap bol strelený naozaj veľmi zručne. Podľa mňa je v tomto ale aj problém, že aj tým
ako politici verbalizujú tú poslaneckú prácu v tom parlamente. A ako Igor Matovič systematicky a sústavne a nepretržite opakuje, že poslancom sa nechce robiť, keď obštruujú, tak podľa mňa ľudia si ani neuvedomujú to, že čo je vlastne význam, zmysel a náplň poslaneckého mandátu, lebo to, že si poslanec Národnej rady, neznamená, že ty chodíš do práce. Ano. Ty si uplatňuješ mandát a s tým mandátom máš nakladať podľa svojho vedomia a svedomia. Tak. Čiže pokiaľ sa rozhodne určitá časť parlamentu obštruovať, tak je to normálne regulérne a úplne v poriadku naplňanie významu poslaneckého mandátu. No, čo ano. Bolo aj blokovanie rečníckeho pultu a bolo to aj blokovanie a obštrukcie zo strany Smeru alebo aj Sasky v tomto parlamente. Je to normálny, legitímny nástroj vyjadrenia poslaneckej vôle a to je podľa mňa to, čo si ľudia neuvedomujú. A mňa napríklad v tomto sklamal aj... Prepáč, na Slovensku, my si ťa rádi vypočujeme. A vieš, nielen mňa v tomto napríklad sklamal Ľudovít Odor, ktorý tiež išiel po tom, čo sa neotvorili tie schôdze, aha, ohľadom toho papierika pre migrantov a teda zdravotníci. Áno, môžeme si o tom myslieť, čo chceme, ale nezaprezentovanie sa je naozaj legitímny spôsob, ako dať najavo svoj názor. A tiež išiel do toho, že nechcelo sa im pracovať. Ale podľa mňa som toto chcela vysvetliť, mám takú potrebu, že no dobré, ale ja ti to vysvetlím tak, že vlastne keď človek vidí, že koľko má poslanec plat, 5000 alebo koľko? 6 tisíc, takže keď nejaký bežný človek vidí proste, že má tam 6 litrov a vlastne ani sa tam neukáže, tak akože ja chápem, že sú ľudia na nich nasratí a že vtedy pindajú a hovoria o tom, že nechodia do svojho. Ale tým pádom majú v ďalších voľbách proste ten účet, vieš, aj tej strane, aj tomu, koho si tá strana navolila, ale prísť do tej Národnej rady, byť tam fyzicky a nezaprezentovať sa na otvorenie schôdze je absolútne legitimné danie najavo svojho názoru k danému problému, téme, k čomukoľvek. A mne sa naozaj veľmi nepáči a veľmi ma to napríklad ako človeka, ktorý sa snaží tej politike venovať veľmi veľa pozorností, tak mne takéto zjednodušovanie a skrátkovanie v prípade tých poslaneckých mandátov naozaj vádí. Ako vyslovene profesne. Dobre, akože chápem, ale podľa mňa akože ide o to, že nešli tam do toho parlamentu, ale tak všetci robia tlačovky, ako imigrantov treba zastaviť a takéto veci, a keď urobia nejaké hlasovanie, chcú robiť o tom, a vlastne aj tí ľudia, čo na to pindali, tak tam vlastne neprišli. No, čiže, ako je to ale také... spýtuj si aj tú stranu potom. To je tiež vlastne robota poslanca, je robiť aj kampaň. Zase viem, že na to ale akože, hej, hovoril, akože ja som aby tým... vyhral aj ďalšie voľby. No, však ja čiže, som, akože ja som a to s tým je okay. Na jeho zvážení, že akú robotu si on zvolí, tak jak tebe nikto nebude nakazovať, keď si budeš písať materiál, musíš prísť len na vystúpenie a odrobiť. Vieš, a odrobiť si to je tvoje... a ľudia ti tiež dajú a tak niečo ja urobím. Poslanecká robota nezávisí od toho, koľko práce robote. Tam nie sú píchačky, to nie je továreň. Ja rozumiem tomuto tvojemu rozčuleniu, ale zároveň rozumiem aj Odorovej frustrácii, že proste... Ja nehovorím, že tej frustrácii nerozumiem. Ano. Mne vadí zvolený spôsob, ano. Respektíve zvolené slova, ktoré tak používa. Tak ale pán je z banky, vieš, tam proste všetko musí sedieť. O 8 nástup, o 4 domov. No. No ja som raz videl v banke, som bol čosi riešiť a týpek, že občiansky prefotiť. Mm-hmm. A dal som mu ten občiansky a šiel to prefotiť a všimol som si, že má papuče obuté. Chápeš? Povedz, ktorá banka, to je okamžite od nej musia odísť klienti. Nejdem, ale voláme Šandare. To bolo hrozné. Voláme Šandare. Judiniová, kde si, keď ťa potrebujeme? Tam, kde má byť. Ale... A ti to príde, že... No áno. Urazilo ma to. Bol jeden z ukážkových prípadov toho, jak nerobiť biznis, že v čase, keď boli v mode hippici v 60. rokoch, že otvorili, že je hippisacká banka, že všetci tam boli takí dlhovlasí a pohodiaci. Easy, neviem čo, že nikto tam nechcel vrátane hippisáko dávať svoje peniaze, lebo proste neveríš človeku, čo húli trávu, že nezabudne vložiť za teba, alebo čo. Kto ste? Tu máte tento veľký šek preplatiť. No, to je jak veľa peniazy, si zoberiem trošku. No, ale poďme teda... Ja čo si som chcel ešte silné povedať, ale som zabudol. Prepáč, ja som ťa vyrušila tým svojim dlhým monologom, ale aj ja sa potrebujem občas dostať k slovu.
Nie, žartujem. Podľa mňa ešte, čo sa týka Oľano, tak poďme si zaspomínať na jednu neviditeľnú dámu slovenskej vlády a to je Natália Milanová a poprosila by som teda screenshot SOT 4 Milanová. No. Jej vládu si povedala. Ukázať, lebo to, čo sa rozhodla nám zdeliť, pocit, mrzí ma to, Slovensko. Ale zároveň som veľmi vďačná všetkým vám, ktorí ste sa rozhodli pre Oľano a priatelia. Vybrali ste si správne. Hoci neviem, čo nás čaká, viem, že Oľano nikdy neuhne zo svojich proeurópskych, prodemokratických a protikorupčných postojov. Prvý... No. Takže to bola ona, hej? Tá ministerka kultúry. Áno. Ja som ju nevidel. Môžeme si to vrátiť? Nie. To je akože neuveriteľ. Ja vôbec, keby že mi dáš túto fotku, ja že OK. Ja môžeme tú fotku poprosiť? Hej, aj. No si maskáče. Ale bolo to strašne, no, smiešne s ňou. Nebolo to smiešne, to bolo žiadne. Bolo to hrozné, bolo to hrozné. To bolo žiadne. Jediné, neviem, že... Ale jak ľuďom nezáleží na tej kultúre, keď si vezmeš? To je úplne, že ukážka, že jej... ministrovanie na ministerstvo kultúry, akože to bolo vtedy vidno, ako majú úplne, že v prdeli celú kultúru. No, na druhej strane je vidno, ale ona bola náhradnička. To je druhá vec. Pozor, ale ona bola náhradnička, lebo pôvodne sa snažili dostať na kultúru Joža Pročka a on to odmietol, tak išla Natália Milanová. Ty kokos. Joža Pročka nechcel byť ministrom kultúry. Ten človek má seba reflexiu. Ten normálne, on vie odhadnúť svoje sily. Toto chceš povedať? Podľa mňa nepovedal, že tam by som aj musel chodiť do roboty. Čo? Nie, že myslím si, ale skôr teda sa to ukazuje trošičku... názory boli, ktoré sa ku mne doniesli ľudí, ktorí boli účastní týchto debát, tak hovorí, že skôr to bolo o tom, že jemu sa nechcelo robiť na ministerstvo, lebo naozaj byť ministrom je extrémna robota. Áno. Ako oproti poslancovi, kde sa naozaj vieš aj tak pretrťošiť pomedzi a postlačať gombičky, tak ten minister je naozaj že brutál. Áno, akože tomu verím. Súhlasím. Ale akože toto normálne, ja som teraz zostal, že ale... je vodou obarený, že normálne, že Jožo Pročko by bol minister kultúry. To by bol jeho najväčší, to bolo na stole, jeho najväčší prank ever, aký kedy spravil. Že Andyho Kaufmana možno, že vyrovnal týmto. To je... Fú, ja normálne som teraz zostal taký, že som si vám tak predstavil tie že veci. Že ako sa ti zrazu páči pani Milanová? No, no, úžasná, ja si ju veľmi vážim. Viac takých Milanových. No. Mne sa páčil ten ťah s drličkom, že ho prijala jeho abdikáciu a potom ho vymenovala naspäť, keď prešiel cez výberko. Ona, ale pozor, ona argumentovala tým, že to bolo rozhodnutie odbornej komisie, ona ho teda vymenuje. Však už ja bolo celkom zjavné, že ona aj na tom poste už nebude úplne dlho. Popri tom, ale mu neodovzdala to poverenie do ruky, on len prišiel v prázdnej miestnosti, mal proste v doskách lajstru, ktoré si zobrala, odišla. No sa s ním ani fyzicky nestretla. To je naša ako... Ale tak to ministrovala, nie? Však to je... Celkom sedlačina by som to nazval. To, ale vieš, že to je hrozné, ty však národné divadlo a... No ne, on dal návrh teda na teda abdikáciu, čiže jak sa volá, demisiu. Ona že, počkaj, rozprávam ti. Teda neručím za seba, ale... Snažíš sa. Nemal som robiť tomu takú reklamu. Anyways, proste drlička povedal, že tak ja odstúpil. Ona že, odstúpil. Potom sa vrátil s tým, že budem riaditeľ. Ona že, Toto takto podľa mňa ministrovala. Áno. No, ale podľa mňa kráti sa nám čas, keďže nie sme taký trošku časovo limitovaní, keďže toto je minimálna, bože, výnimočný špeciál, no, ktorý sme natlačili do áno, aj Mechúr má limity. No, myslím, že dokonca ideme aj dnes, akože nerozoberajme tu limity našich močových mechúrov, prosím, v tejto zime, ktorá to je v tomto štúdiu. Lebo podľa mňa len preto. Pravi, že máme prosím málo ťa, času. Už urob to Ježiš, záverečné dobre, slovo krátke. Ale ja nejdem robiť záverečné slovo. Nie. Tak v tom prípade sa seba neručím. Som ťa hovoril, že podám ti túto ten pohár a veď cez ukážku... To si podávala Teovi. No to šakát, nepodeliť sa, chlapci. Čiže sa ťa... No veď, poďme k veci. Poprosila by som soc 1 Kaliňák Erik a to bola teda reakcia to mladej pušky...
Mladá inak toto som si neuvedla, keď som to popisovala. Mladá púfka. Mladej pušky Smeru, ktorý ale teda nie je mladým smeráckým vlkom ako pán Gluck, ale je to teda mladá puška Smeru. A ten povedal, aj keď klamali vo všetkom a do poslednej chvíle, Slovensko im neuverilo. Zvíťazil zdravý rozum, sloboda mať iný názor a pevne si za ním stáť, ešte aj to slnko vyšlo. A ja sa pýtam, on o kom rozpráva? Ja neviem vôbec, čo to je podľa mňa, toto je presne jak nejaký reper, keď ide, že hovorili mi, že to nedokážem a ja som to dokázal, že to že úplne, že je vlastne... Ale na prvom treku. Že nič, tam nie je žiadna myšlienka, ja tomu nerozumiem. Jak je to ešte raz tá prvá veta, lebo tá ma fascinuje, že to je normálne... Aj keď klamali vo všetkom a do poslednej chvíle, Slovensko im neuverilo. To je... No vo mne teraz znamená, že to tak troška vrie, taká žluč, ale to je už úplne, že to je tak prázdne, aj keď klamali vo všetkom a ja som im to dokázal, kámo, ty by si nedokázal nič ako sám, vieš o tom, hej? To som sa tak prihovoril. Ale zase ja mám takého ale má koľko 100 tisíc hlasov mal? 145 tisíc? Dosť mal, ale tak tu si odmienili s tým 300. Druhým Kaliňákom. Hey, vieš, hey. Podľa ľudia išli tak, že jak bol ten Kaliňák? Hey, tu je jeden, to je Robo, a vieš čo, aj ten druhý, to je čo za Kaliňák? Vieš čo za kružko je? Dajme ho, dajme ho. Pre istotu. Pre istotu obidvoch Kaliňákov. Tak, istotu je Gulomet. No... ale teraz možno vyjadrím veľmi nepopulárny názor, ale to, ako sa Smeru podarilo ovládnuť sociálne siete, je podľa mňa dosť takou možno bapriem a že aj mravenčou prácou Erika Kaliňáka. Myslíš, že ten človek takto tam pracuje? Že jeho najali ako social TikTok, media ninja? On dostal na TikTok Smer. A, wow. Ináč to by som dokázal aj ja. Stačí si tam založiť profil. To akože nie je nejaké že extra special skill dať niekoho na ale TikTok. Ale ísť po tom trende, že ten Smer sa mi zdá, pokiaľ sa nemýlim, aspoň ak si posledné pamätám, čo som pozerala, tak Smer akože ovládol masívne tie sociálne siete. Nemám TikTok, takže neviem sa... Ale to je dlho, ale to je Blahová zásluha. Ale to nebol len Blaha. Nie. No však akože niečo musia vedieť, keď vyhrali voľby, to si nehovorme. Ale z nejakého dôvodu tam ten mladý Kaliňák musí byť, nielen, že striko na narodeniny mu nemal čo dať, tam mu dal funkciu, vieš, čiže ako... Jo, môže byť, že sociálne... Ja som myslel, že tam je len preto, že je pekný a vidíš, že on aj niečo dokáže urobiť. Alebo odišiel jeden Erik, potrebovali druhého Erika. A to je pravda, Erik za Erika. Hej, takže... Akože hovorím, že je to len taký ten dojem, ktorý ja mám z toho... Akože podľa tohto postu, čo dal, tak moc do sociálnych sietí sa nevyzná, ale že ako okej, no. Práve, že sa veľmi dobre vyzná. Tam stačí proste povedať, že my sme tá voľba rozumu, že zdravý rozum to sme my. Ale to nemôže mať ani algoritmus dobrý, toto vie, že nejaké video... On je tam ale bola tam ženská riť, tak algoritmus je dobrý. Ale zdelil posolstvo, vieš, povolebné. Ako? Proste zdelil to posolstvo, ktoré chcel tým ľuďom deliť. A... Aj keď klamal, Ježiš, ja normálne, ja to nerozumiem, že tej ja viem, bete. Že sa ťažko ale toho vyrovnáš. To je taktika katolíckej cirkvi, vieš, že mám, som hegemónom proste trhu, na trhu s náboženskými operátormi. Celé to Slovensko mám zadené, ale budem sa tváriť ja ako tá obeť, proti ktorej sa konšpiruje a že nám ubližujú. To je výborná akože taktika. Niečo sa naučil, naozaj. No tak vidíš. Odpozerával od najlepších. No a poďme teda sa ale posunúť teda k víťazovi volieb a to k Robertovi Ficovi a ukážke Fico vyjadrenia, aby sme teda to uzavreli dnešný diel. Mám tu nachystané ešte dve veci, ktoré podľa mňa, neviem, či stihneme ten Prešov, ale pokúsime sa, ale zatiaľ teda poprosím Fico vyjadrenie. Asi čakáte, dámy a páni, nejaké úvahy, nejaké špekulácie. Ja to poviem veľmi jednoducho. Budeme sedieť na centrále Smeru a budeme čakať na telefonát od pani prezidentky. Prvým základným predpokladom na akékoľvek úvahy o tom, čo bude po týchto parlamentných voľbách, je rozhodnutie prezidentky Slovenskej republiky, koho poverí zostavením vlády. Máme jasné predstavy, máme jasné plány. Pokiaľ poverenie príde pre stranu Smer Slovenská sociálna demokracia, presne viem, čo má urobiť vláda, okamžite, ako už zasadla na prvom rokovaní, to sú konkrétne rozhodnutia, ktoré Slovensko potrebuje. Ale pripomeniem ešte raz to, čo bolo povedané pred parlamentnými voľbami. Ak dostaneme šancu zostavovať vládu, vás chcem poprosiť o trpezlivosť, pretože potrebuje Slovensko ukludniť situáciu,
potrebujeme možno 2 týždne na to, aby sme viedli normálne rokovania s inými stranami ohľadne programu. Až potom, keď bude nejaká dohoda ohľadne obsahu vládneho programu, sa môžeme baviť o nejakom zostavovaní vlády, o funkciách a ďalších veciach. No. Rozvážny, slušný politik. O, to je výborný politik, lebo on začne rozprávať a ty za chvíľku už len to vnímaš, len tú emóciu rozvážnosti. Tie slová už nie je. Ja som rozmýšľal počas celého toho jeho príhovoru, čo ide hlavou Blahovi, vlastne aj ty. Aj obidva sme nad tým rozmýšľali. Ja povedal, že kto vie, čo mu tam tak išlo. Že on, a teraz už to môže. Sa mňa pýtate, ja neviem. Vieš, či vyberal ministra. Tak ty si novinárka, akože kto to má vedieť. Ale novinár nie je telepat, vieš. No to je skoro to isté, len inak. Ďakujem za toto preceňovanie, ale ne, ja by som, aj keby bola tá možnosť, ja nie som si úplne istá, že by som chcela byť v hlave nielen teda Luboša Blahu, ale ktoréhokoľvek politika. V hlave Luboša Blahu, to je bola dobrá kniha. Nie, to stále niekto do mňa čo by som. No, ale tak poďme, no tak víťazí demokratický... Možno by to bola dobrá monodráma. Vieš, že si v hlave Luboša Blahu a nemáš s kým hrať. Veď napíš. Veď napíš. Ty iba si tak, kreatívec že... autor. Veď, ozvenové soáre. Ale... Ozvenové soáre je zase výborný názov pre klubovej, teda pre javiskové predstavenie. Ozvenové soáre. Takže áno, tuto som opäť prispel do kultúry. Ktoré ministerstvo Blahovi myslíš, že ktorým ho oblažia? Ministerstvo Blaha. Ministerstvo Blaha, veci a rodiny. Áno, áno. Ministerstvo Blaha, veci a rodiny. Áno, čiže akože takto sme sa rozumieli. Ja som počula z kuluárov, že ak Smer vyhrá voľby, tak určite chce ministerstvo práce, sociálnych vecí a rodiny a to by znamenalo návrat pána Richtera na toto ministerstvo. No, Richter. No, ono tak to tak, že mal by sa tam... Zase, mal by sa tam však šupne do váčku tisícku a kondomy a šup do práce. Ide na oslavu. No ináč, kto vie, koľko sme na tom obrázku videli ministrov? Každý jeden vyzeral hrozivo. Myslím, že všetci boli ministri, okrem jednej europoslankyne. A nie, bol tam aj jeden premiér, nezabudneme. Jeden? Ale však premiér je minister, nie? Minister vlády. Nie, premiér je šéf vládneho kabinetu, takže predseda vlády. Iba kabinetu? Iba kabinetu, vidíš, no tak len nábytkarstvo budeme. Hej, kabinet, doneste mapu. Európy, ideme sa edukovať. No poď. No, čo ja, vy? Čo, no čo my, super. Čo, ty? Mne sa inak čo páči. Čo ja, čo vy? A ticho, no. A... Som sa tak dal, že idem vážne rozprávať. No, povedz vážne. Mne sa strašne páči. Ale už tam na tú pestičku, ten nábeh do tej politiky. A už mu neskáč do toho, ja som teraz naozaj úprimne zvedavý, čo Teo chce povedať, lebo tak sa tvári, no, že to bude stáť no, za hovor. To. Teo. No, nie, ale mne sa páči, že keď niekto akože, že tie voľby vyhral Smer a všetci politici, no, sú to demokratické voľby, musíme ich rešpektovať. Nemusíš. Môžeš to mať v prdeli, môžeš byť nasratý. Vieš, že nemusíš, že nemusíš to rešpektovať. Áno, môžeš si povedať, že nepáči sa mi to. My sme síce vyhrali, a my vás sereme, nech si to skladajú. Vieš to akože, oni napadol Ukrajinu, musíme to rešpektovať. To mal urobiť Matovič tie minulé voľby. Čo, rešpektovať to? No, mal povedať, že sereme vám na to, že sme vyhrali voľby. Myslíš, že to vieme robiť? No nie. Hej. Choďte preto, čo vám drbe? Zas buďme realisti trochu. Kedy si Igor Matovič priznal nejakú chybu, alebo aj to, že niečo nevie? Minule si priznal chybu. Hej. Lebo nazval novinárom nejakými moralistickými sviniami, alebo niečo také. Niečo také to manipulatívne povedal. Manipulatívne svinia. A povedal, že to nepovedal. A potom povedal teda, že dobre, tak no, povedal to ospravedlňuje sa. Dušan Mikušovič ho s tým konfrontoval, že no tak to som akože teda prehnal, to akože hej, to beriem. No. A v duchu mu bolo, mal som byť tvrdší. Ale, čiže sa ospravedlnil. Tak mu nekrivdí, hej. Robí to úprimne dobré pre ľudí proti mafii. Tak. Za seba. Počúva, ale vieš, že on nebude vo vlade, nemusíš sa nejakým spôsobom akože podlízať. To ešte stále nevieme. To nevieme. Tak viete si predstaviť, že by išiel... Viem to Ficovi dopriať. Viem mu to dopriať. Ježiš. Z celého srdca mu prajem byť v koalícii Robert s Matovičom. Robert Fico, nech si o ňom ktokoľvek myslí čokoľvek a nech má na ňo ktokoľvek akýkoľvek názor, alebo ho má a nemá rád. Robert Fico je racionálny politik. To nikto nerozporuje. Ale ktorý to je nový druh kliatby. Bodaj by si vytvoril koalíciu s Matovičom. To je teraz najnovšia kliatba podľa mňa. To by bolo akože
Zase do tretieho taký... kolena budú tvoje deti uzatvárať koalíciu s Oľano. Že máme titulok, že bodaj by Fico vytvoril koalíciu s Matovičom? Není to dobrý titulok, Natália. Ja ti ho potom poviem. Poďme ďalej. Kde sme to boli? V Prešove budeme. Aha, do Prešova, super. Inak, keď som pri tom Matovičovi, tak ja by som poprosila teda ukázať to rozdelenie mandátov už len tak na záver. Ináč, pani Pavlinka Matovičová povedala v rozhovore, že už teraz mám dostal menej hlasov, už si nebudem môcť tak vyskakovať o svojom manželovi. Vidíme to, že... Toto povedala o svojom manželovi? Toto to ona sa chce rozviesť, hádam, alebo čo? To nie. Nie, počkaj, kam ukľudni sa, alebo Matovič povie, že si utočil na jeho ženu, takže musíš to fakt veľmi opatrne. Ja na ňu neutočím, ja jej prajem. Ale teda... Ona by si nevytvorila koalíciu. Ale už dosť. No, vidíme to, že červený zrazu. Je teda smer... Zrazu, no. Počkaj, ale teraz červený je smer. Červené guličky sú smer, potom je tam progresívne Slovensko, je modré, rúžovkastý je hlas. To je modrá? Podľa mňa to je akvamarinová. Ježiš, dobre, tak akvamarinová. Tak sa svetlo modré. Ovplyvniteľná, podívaj, to je novinár. No, ale poďme k tomu Oľanu, totiž to... Nejdeme o Goľanu, ja nechcem ísť Goľanu. No, ale musíme. Oľana. Igor Matovič, potom Erika Jurinová, ktorá vieme, že si neuplatní mandát. Ty, ona je úplne, to je úžasné, lebo... Je tam Peter Polák, ale je, lebo chce zostať župankou. Viete, ale... sa neoplatí byť župankou. Ale potom je tu Peter Polák, je teda, ale neviem teraz, že či starší, alebo mladší. Alebo Peter, alebo Polák. Potom dostala sa nám tam opäť pani Veronika Remišová. Áno, ona mala mračtu, ale je tam aj oné... A pani Záborská. Áno, Michal Šipoš. Ako inak? Kto bude najstarší? Marek Krajčí. Ona alebo Mikločko bude najstarší? To neviem. Mikulec, Richard Vašečka. A Pročko samozrejme. Lubomír Gálko sa prekruškoval do parlamentu. Hovno, za ktorú stranu? Že Golano. Áno? No. Wow. Bol, ale Sámko, čo ty si pod kameňom spal? Ale kdeže? Taký dobrý minister. Budeme tam mať všade, boxera Viliama Tankova, aby som to toho teda toho poznám, správne. To je mi veľmi milý mladík. Tako ti na Tankovu je. A je tu aj Jozef Vyskupič, čo teda, ale tiež si nie som istá, že on zostane... že on tiež zostane na svojom... Ináč dostal sa Krupa na koniec, či nie? Vyskupič sa dostal do pesničky, Idem to od Prodigy. Jaj, smegma. Za KDH tam budeme mať Milana Majerského, Františka Mikloška, Marian Čaučík, Igor Janskulík. Stále tak zdraví. Čaučík. Hajko. Hajko? To je nadaný na poéziu. Áno. Škripek. Tam to nie je úplne vždy v pohode. Škripnem na Škripek. Horecký. Aj František Majerský záchranár tam bude, Andrea Turčanová, a čo sa týka Sasky, tak je tam Sulík, Dostal, Kolíková, Gröling, tvoja obľúbená JBC, a Marian Vyskupič, Alois Hlina, Ondrej Dostal, to už som hovorila, Vladimír Dvakrát Ledecký. Dvakrát sa tam dostal. Tomáš Sáhaj. Čiže ani Krúpa tam Ale nie Krúpa je, namiesto Juraj. Drobu tam nepôjde? Je možné, že to tam ešte Droba príde. Nepôjde, takáto... určite, Droba nepôjde, určite. Droba zostáva. A Klus tam bude? Nie. Aha. Klus už odletel. Nie, veď Sme rodina sa... Ty to robíš na schvál teraz. Sme rodina sa predsa dostala, tá zostala pred bránami parlamentu. Ja sa vám pýtam. Len tak, že... Ja sa vám pýtam. Vieš, že strana sa nemusí dostať. Čo ten poslanec, vieš, že sa tam možno nejak dostane? Hej, ináč čo poviete na Sme rodinu, keď vlastne mali, že prepadák volieb? Chvala Bohu, už nič. Už nič. Ale nie, že... nie je to dôležité. Nie je nevyhnutné na toto reagovať. Ale prosím, to bola antikampaň. Je to jedna z takých tých vecí, kedy si povieš, že to je jeden z dôvodov, že voľby dopadli ako dopadli, povieš si, toto je jeden z dôvodov, prečo si povieš not great, not terrible. Uh-huh. A ešte SNS dostala 0,88%? Nie, SNS dostalo toľko percent, že sedia v parlamente. To si nehovorme. To je lesené sa pod kepienkom SNS. Ináč, hej, ale fakt, to sú všetci. Trojanský kôň. Oficiálne rozdelenie nejaké podľa stranických republika tričiek. Republika je zaujímavejšia. To akože lesené sa není prekvapením. Republika je prekvapením, republika že sa nedostala. Republika má 4,99, nie? Tuším, to že je 4,95. PS-ko. To je nové PS-ko. Republika je nové PS-ko. Je... Budem citovať jedného svojho blízkeho kamaráta, ktorý povedal, že takzvane... Je tu teraz s nami ten kamarát, keď je taký blízky? Nie, ale že republika teda zostala pred parlamentom od takzvaný chlp z prírodzenia. To prečo stálo za citát toto, Natália?
Tak to je len slušne povedaná, otrepaná tá fráza. Lebo to povedal takto peknejšie. Dobre, tak... Lebo to povedal toto takto stačí na to, peknejšie. Aby si bola s niekým blízky kamarát, už viem, prečo nás sem voláš. Že aj tento náš humor ti stačí. Hej, hej. Dneska sme skôr taký vážny. Dneska sme veľmi... Ty si úplne štátnický, Teo. Ty hej. Podľa mňa... Ty potajme už zvažuješ minimálne Europarlament. Áno. Áno. Áno, voľte ma. Číslo. Už len stranu si vybral. Vlastne ja som chcel dneska oznámiť kandidatúru. Á, tak využij príležitosť. Nie, nemáš dosť rokov na to. Ja oznamujem kandidatúru, to je jedno. Oznamujem. Oznamuješ? Aha, dobre. Oznamené. A či aký máš cieľ? Vyhrať. No, toto nebudem komentovať, ale... To je zjavné. Nevieš čo, idem kandidovať no, a dúfam, že prehrám. Mikuláš Dzurinda akože veľmi spochybňuje tieto ambície vyhrávať voľby, lebo veď to ale preto nič neznamená. To, lebo Smer chcel prehrať, nie? Každý, keď je dovolený, chce prehrať. Musíš chcieť vyhrať voľby, že však ináč prečo to robíš? Tvojím cieľom má byť zostaviť vládu, nevyhrať voľby, hovorí Miki Dzurinda. No to... To bola tiež jedna z informácií. Ale ja idem kandidovať tak, že nejdem zostavovať vládu. Áno, to... Iba chceš byť v parlamente. Nie, chcem byť, ale nevieš. Proste chcem byť víťaz kandidatúry. To ti musí skáčiť. Ale to je výborný cieľ. Musíme končiť, lebo už minútu... A to je krásny titul. Áno, vieš, áno, tak. Teo First, víťaz kandidatúry. Áno. To chlapci, víťaz kandidatúry svojej vlastnej. Dobre, takže ja sa lúčim tejto... Ja chcem byť generálny a prokurátor. Ďakujem. Ale Ancieša 12.11 musíme špeciálne končiť, generálny už budeš. Už sa tu stoja fronty vonku, čiže ďakujeme za pozornosť, za to, že ste si pozreli náš povolebný špeciál politikárového typu. Ja sa lúčim s jednoznačným víťazom kandidátu Joe Trendym. Ďakujem a na budúce. Sa aj so samom Trnkom. Ja som Natália Jaburková. Neviem podať svoje meno. To je Natália Jaburková a lúči sa s vami tiež. Ďakujeme vám. Redaktorka za... Novin Plus TV. Joj. Ale to je každému jasné. Ale dokedy? Čaute. Čaute. Arrivederci.